Kedysi dávno žila vysoko na nebesiach čarovná bytosť menom Perimbaba. Jej dlhé biele vlasy pripomínali snehové záveje a jej láskavé oči žiarili ako ľadové kryštáliky. Každý deň sa starala o to, aby na zem padal sneh. A to tak, že potriasala svojou obrovskou pernatou perinou. A keď sneh pokryl zem, ľudia vedeli, že Perimbaba nad nimi bdie. Jedného dňa, keď sa pozrela na svet z výšky, uvidela malého chlapca Jakuba, ktorého zmietla lavína. Jeho rodičia boli mŕtvi a nemal sa oňho kto postarať. Perimbaba sa nad ním zľutovala a vtiahla ho do svojho sveta, kde čas beží inak, kde ľudia nestarnú a neumierajú. Z Jakuba vyrástol múdry mladý muž. Bol veselý, zvedavý a túžil spoznávať svet ľudí. Perimbaba ho však varovala. Tam dole je to nebezpečný svet. Tu si v bezpečí. Ak sa rozhodneš odísť, niet cesty späť. Jakubovo srdce však túžilo po láske a dobrodružstve. Každý deň sa pozeral do čarovného zrkadla a jedného dňa uvidel krásne dievča, Alžbetku, mlynárovu dcéru. Bola milá a odvážna, ale macocha ju týrala a nútila ju tvrdo pracovať. Jakub vedel, že musí odísť. Perimbaba ho s ťažkým srdcom pustila, dala mu čarovný šál, aby ho chránil, a zaželala mu šťastie. Dole na zemi sa Jakub vydal hľadať Alžbetku. Cestou stretával rôzne postavy, múdre starenky, zlých zbojníkov a čarovné bytosti. Nakoniec dorazil do dediny, kde žila Alžbetka. Nesmelo jej doniesol kvetky a prihovoril sa. Pomohol jej nanosiť drevo do pece. A napokon spolu utiekli pred zlou macochou, utiekli do hôr. Ich šťastie však netrvalo dlho. Zlá smrtka, pred ktorou Jakub kedysi utiekol, sa rozhodla Jakuba zničiť, pretože vedela, že chlapec unikol smrti. Prenasledoval ho, ale Jakub ho s pomocou Alžbetinej chytrosti a lásky prekabátil. Keď nakoniec porazili smrtku a vrátili sa do dediny, ľudia ich privítali ako hrdinov. Jakub a Alžbetka sa vzali a žili dlhý a šťastný život. Perimbaba tam hore na oblohe sa usmievala. Hoci bola smutná, že Jakub odišiel, vedela, že našiel svoje miesto a že dobro a láska vždy zvíťazia. A keď začal padať sneh, ľudia vedeli, že Perimbaba sa stále chveje duchom a bdie nad nimi. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.